Slovo guab je v rapovej hudbe celkom zabehnutý výraz, čo som si všimol. Používa ho aj Nintendo. Alebo dokonca aj Izomandias má track Heavy Tutti Guap na próziu. A my si v tomto videu povieme o význame a o histórii vzniku tohto termínu. Guap, ktorý sa píše ako GUAP alebo GWAP či GWOP, je slovičko, ktorého vznik sa pripisuje tzv. East Coastu, konkrétnejšie má pochádzať z Harlemu v New York City a jeho význam by sme mali hľadať v španielskom jazyku, pretože guapa alebo guapo znamená pekný alebo krásny a on to dáva zmysel, pretože istý čas si ľudia mysleli, že guap je nejaká konkrétna suma, ako tomu je trebárs pri mili, čo je milión, avšak guap je skrátka pekne veľký obnos peňazí, keby sme to mali takto nazvať. Je ešte jedna teória, ktorá rozpráva o tom, že na začiatku nebolo slovo guap, ale GWOP a to má značiť skratku George Washington on paper, pretože tvár prvého prezidenta USA je vyobrazená na jednodolárovke. No ak by ste sa mňa osobne pýtali, tak by som povedal, že to nie je moc pravdepodobné a prvá teória je logickejšia. Čo sa týka používania slangového slova guap v hudbe, tak o jednu z prvých skladieb obsahujúcich túto formulku by mala byť guap od Big Shona, to vyšlo v 2012. Odvtedy sa guap objavuje čím ďalej tým viac a výraz postupne zľudovel a väčšina ľudí pohybujúcich sa v komunite poslucháčov hiphopovej hudby vie presne, čo toto slovo znamená. Ako taký bonus, tak na základe existencie tohto slangového slova vznikla aj kryptomena guapcoin a jeden guapcoin v súčasnosti predstavuje hodnotu ani nie 0,5 centa. O akom ďalšom slangovom slove by ste chceli vidieť jeho históriu a význam? Napíšte to do komentu, ak sa vám video páčilo, váš like ma poteší, odber so zvončekom zabezpečia to, že vám nové neunikne. Týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.